Takže priatelia, ahojte. Deň číslo 7. Odchádzam týmto smerom na smer Útulná Galová. Malo by to byť nejakých 27 km, ale v poslednej dobe nejako tým údajom neverím. Včera to malo byť 29, bolo to cez 30. Takže toto je Útulňa, kde som spal hore. V pohode 5 ľudia, 6 sa vyspia. Dá sa tu aj nabíjať. Je tam z opačnej strany je tam solárny panel, elektrika, čiže funguje. Pozrieme si troška panoráma, aké pekné ráno. Tam niekde bude východ slniečka, takže takto. A tam tými kopcami niekde ideme tahet. Tak sa majte, čaute. Takže ahojte priatelia. Pred týždňom som začal moju cestu SMP na Dukle. Teraz som niekde medzi Štolsom, kúpelami Štols a Telgartom. Zajtra by som mal byť eventuálne v Telgarte. Potom ma čaká Kráľová Hola, ale o tom som to nechcel hovoriť. Je to cesta zaujímavá, sem tam namáhavá, sem tam aj počasie si vie urobiť svoje. Mám zatiaľ necelých 200 km v nohách. Neviem, či zajtra by mala padnúť tá 200, alebo dneska, nemám to ešte celkom spočítané. Ale je to také zaujímavé. Môžete sa pozrieť nejaké odtiaľ som prišiel. Tam kráčam, takže je to zaujímavé. Tak sa zatiaľ majte. Čaute. Takže priatelia, toto je asi najväčšia sprča na celej SMPčke. Skriňa od Avie. Dá sa tam, hovoria, že prespať 3-4 ľudia, že tam prespia, ale takže keď zastihne búrka alebo čo. A skrytie je to v pohode. Je to, pozrieme sa dovnútra, že čo tam. Otvoriť sa to dá. Takže, no, moc toho tu není, ale tak núdzovo by sa to dalo. Ešte to zavrieme. Dobre, takže pozrieme okolie. Výhľad. Tým smerom sú Tatry niekde, respektívne tam. No, tam hore sa musím ešte vyštverať. Takže zatiaľ ahoj. Takže priatelia, končí deň číslo 7. Dorazil som na Útulňu Galová. Obed som mal na chate Volovec pod skoliskom. Dovarili akurát domácu kapusnicu, párky pivo, párky pivo a kofolu. No, mám nejakých 30 km za sebou. Teraz nám na večer troška začalo aj prskať. No, ale čo už s tým narobíme. Takže dneska to skloníme hlavičku. Keď ešte pozrieme výhľady. Je tu asi správca, keď tu má auto. Chodieva sem správca. Takže tu si pozrite výhľady, aké sú. Takže tu je Útulňa. No a ešte panoráma. Takže dnes konec. Tak sa majte, čaute.